Ahoj, ahoj, máš veľmi pekné auto. Ako sa voláš? Emil. Emil, čo tam máš za motor? 3 liter, benzín? Samozrejme, že benzín. Počkáme na pokyn a uvidíme, čo to prinesie. Poď, Emil, poď! Ďakujeme, Emil. Máš veľmi pekné auto, mne sa tento Lexus strašne páči a nameral 105,6. Presunieme sa a ako vidím, presúvame sa do Talianska. Krásny abartík. Ešte tu je požiadavka zo strany organizátora. Hľadáme majiteľa skútra NR205AI. Že vraj troška zanadziaš. To si ty. Tak si to máš ísť preparkovať. Ďakujeme. Hop, ja tu mám prácu. Ahoj, ako sa máš, ako sa voláš? Volá sa veľmi dobre, je to Michal. Čo tam máš za motor, Michal? 1.4 s turbom, veľmi dobre, veľmi dobrý Michal. Počkáme na pokyn, poď! Michal, máš tam aj nejakú úpravu výkonu? Veľmi cením, krátke auto, krátky razvor, musí to byť zábava. No a nameral nám celých 0. To vôbec nie je zlé. No a čo tu máme ďalej? Amerika! Výborne! Toto sú presne tie krásne autá, na ktorých prišiel otec rodiny, ktorá vlastnila Beethovena domov po práci. Nádherný Mustang. Ahoj, ahoj, ako sa voláš? Lukáš. Lukáš, čo tam máš za motor, neprezradíme nikomu, pretože s Lukášom budeme robiť aj rozhovor. Takže si počkáte a príde na rozhovor. Máš veľmi pekné auto, Lukáš. Môžeme to skúsiť? Moment. No poď! Ďakujeme, Lukáš. Nádherná klasická Amerika, ktorú ropná kríza nikdy nezaujímala. Namerala 119,5. Veľmi solidné. Presunieme sa ďalej. A čo to tu máme? V Amerike zostávame. Tento koník má nejaké červené očky. Ahoj, ako sa voláš? Peter, je to 5-litrová atmosféra?
Bude to zverina? Bude to zverina. Výborne, ďalší koník. Čo nám to zdochlo? Pustil spojku. Poď. Poď ešte, poď. Ďakujeme, Peter, ďakujeme. Neklamal, bola to zverina. A 126,8! Toho atakuje na popredné priečky, nepamätám si presne kam, ale 126,8 je veľmi, veľmi solidné. A máme tu ďalšie Japonsko. A za ním ďalšia Amerika. Ahoj, ako sa voláš? Adrián, čo tam máš za motor? 1-4. Počkáme na pokyn. Poď na to, Adrián. $114,4 je nameraná hodnota tejto krásnej hojničky a ideme ďalej. Prechádzame znovu do Ameriky. No dobre, tak teraz tam neviem, či Amerika alebo koncert Amerika. Nakoniec Amerika. Dobrý úlov, však vy nemáte strechu. A keď prší na to, ako ste aute? Bolo lacnejšie bez strechy. To ste kúpili s odpočtou strechy? Ty brďo. Ahoj, ako sa voláš? Števo, čo tam máš za motor? 3.6. Bude to zverina? Nie? No dobre. Tak som na to zvedavý. Troška doprečie, Števo. Kto by ste náhodou mali strechu navyše, Števo to istotne ocení. Lebo auto má rád, ale keď prší, tak sa cíti taký mokrý. Štefan, máš tam pri výfuku, že fuck you Greta. No raz bude Greta na mysnej robiť a uvidíme. Poď do auto! Ďakujeme, Štefan. Nameral nám Štefan 115,4. To vôbec, Štefan, začína sa zbrákať. Ostávaš tu? Yes, ďakujeme. Presúvame sa do koncernu. Opäť raz a zase. Krásne GTIčko. A ten má zase dieru v streche, to je neuveriteľné, čo robíte s tými strechami pre Boha. Poď ďalej. Zaregistruj sa. Ja sa budem tváriť, že som to nepočul. Aha, čo tam máš za motor? 2 liter benzín, ako sa voláš? Juraj. Ahoj Juraj, sme zvedaví na tvoj 2 liter benzín. Poď!
Namerali sme 108,3. Poď naspäť, poprosím vás urobiť Jurajovi priestor. To je všetko?